jsem mohl být dobrý. Kusek do boku. To vyzerá brutálne. Ešte neviem, kde pôjdem. Super to vyzerá. Jak to bude vyzerať? Chcem toho, také nočné fotiny. Ešte moc veľa svetla na takéto. To mohlo vyzerať celkom dobre. A budú zase možno pripojím aj telefón a budem kontrolovať obraz. A neviem, jak to tá baterka zvládne v kamere. Som to neskúšal. Mach sa mi tak ľubí, ale neviem, ako mám odfotiť. Celkom dobre to vyzerá. Uvidíme po úprave, aký to bude. Kokos. Ja som mal nejaké nápady na fotku. Uvidím, jak to bude vyzerať. Uvidíme. Máme bežu. Nice. Je to naprd, že toľko svetla, keď bola tma, takže to vyzeralo ešte oveľa lepšie. Tie semafóry a tie svetla, jak sa držujú. To vyzerá dobre.
Nějakého chrobáka se mi podařilo odfotit. Toto vyzerá epicky. Ty kokos.